vždy pripravený podať pomocnú ruku. Zvolenčania sa netaja tým, že tento bod musia za každú cenu získať. Včera nemohli byť úplne spokojní, v podstate jeden jediný gól, ktorý Zvolen oficiálne dal samotný Carter Robertson, by nebol na tyčke. Perkodič. Erik Flút. A jeho nahodenie do predbrankového priestoru. A so 77-čkou Richard Podolinský. Hráč s výbornými fyzickými parametrami. Jeho dobré pretečovanie a Liptovský Mikuláš teda dáva hneď úvodný gól z prvej presilovej hry tohto zápasu. Perkodič udržal tento puk s Kudrnom, to bolo dôležité. No a jednoduchosť. Máte možnosť vidieť, že Podolinský ukázal Flúdovi, že je pripravený na tečovanie. Švédsky obranca poslal dobrý puk pred bránu a Podolinský už vedel, čo s tým. Ten záber vrchnej kamery to Arná Durando, ale formácia zložená čisto zo zahraničných hokejistov sa neusadila na dlhšie v útoku. Naopak Jakub Sukel to vyskúšal a toto nebola vôbec zlá strela. Brat známeho olympionika Matúša. Ďalší prechod už Liptáci zvládli. Dobre, Feren. To mala byť prihrávka na Sukela zo záborského hokejky. Dobre zvolenské bloky. Kormier. Má tam Záborského. Tomáš Záborský do čistej príležitosti na 2-0. 100% využívanie presilových hier. Napriek tomu, že Liptáci nehrali tú druhú minútu úplne presvedčivo. Predsa len tam Zvolenčania otvorili v tom svojom pozičnom postavení dostatočnú dieru na to, aby prišla finálna prihrávka na tohto muža. Tomáš Záborský patrí medzi hráčov, ktorí keď majú pohodu a dostanú puk do dobrej príležitosti, tak ju jednoducho vedia dať. Skvelá práca Kormiera, veľmi šikovne popod kobolkovú hokejku prestrčil tento puk. Záborský ho dostal do rýchlosti. Veľmi rýchle vyhodnotenie aj od účastníka majstrovstiev sveta v roku 2013 Tomáša Záborského. Vedel, že možno nemá úplne času na to, aby išiel do blapáku, pretože tam hrozil Jennifer Brader. Šramaty odstavený od neho, ale teraz bude môcť vystreliť Berger, ale nezvládol úplne si pripraviť streleckú pozíciu. Pozor na túto Ferenovú príležitosť. 3-0 pre Liptovský Mikuláš. Výborný vstup domácich do druhej tretiny. Carter Berger. A ešte raz si to môžeme pozrieť. Chcel som povedať, že Carter Berger teraz bude môcť vystreliť. Ale to, čo veľmi často aj trénujú obrancovia, že si od modrej zoberú puk, spravia 3-4 rýchle kroky na stred a odtiaľ posielajú strelu švihom, tak práve to teraz Berger neurobil dobre. 23 a 24 až na 4. Ale pozor teraz na dobrú šancu Durando a jedna z najväčších príležitostí Zvolená, aká by potreboval. Nejaké ofenzívne nakopnutie, ktoré zatiaľ neprichádza. Kesselsová strela. Marcinek zapojil Kovalčíka do tejto kombinácie. Kovalčík to vyskúšal strelov, aj keď si pýtal Viktor Fekiač. Dostatočne tesno nalepený na Jonu Jeskelainena. Nedal mu dostatočný komfort pri zakončení, ale pozor, pretože teraz je to obrovská príležitosť pre HKM Zvolen, určite najväčšia tutovka hostí v tomto zápase. Zahadzuje ju Viktor Fekiač, respektíve Lebedev ju chytá, vyberte si. Robertson. Feren. 4-0 pre Liptovský Mikuláš, tretia využitá presilová hra a druhý gól tohto útočníka v dueli. Veľmi dobré štarty do jednotlivých tretín. Teraz sa na to môžeme pozrieť. Ferenc si dobre pomohol takou jednou kľúčkou navyše. Toto je to premiešanie puku. Zbavil sa tak prípadného bloku Kobolku a poslal tú strelu ponad lapačku brankára Bezániho. A Kormier ide do dobrej príležitosti potom, ako zobral puk Jennifer Braderovi. Berger uvoľnil Lukáša Luntera. Lunter do pripraveného Lebedefa z ťažkého uhla. Ešte Carter Berger. Pekná zvolenská kombinácia, a Lebedevovi pomohla žrtka po koncovke Mareka Hecla. Jakub Sukel.
Kormiera. Kormier dostal prihrávku, pekná kombinácia Liptákov. Max Perkodič, 5-0. Kormier je naozaj mimoriadne kreatívny hokejista s veľmi dobrými rukami, veľmi dobrým priestorovým videním a aj teraz to naplnil. Pozrieme sa na to ešte raz. Jakub Stupiel to spravil šikovne a Kormier naozaj možno sa mohol ulakomiť, zobrať to na seba, ale vedel, čo sa deje na pravej strane a využil naozaj tú Perkodičovú ponuku. A som si istý, že fanúšikovia Mikuláša by boli najradšej, keby najbližší ich domáci zápas bolo štvrťfinále. Daniel Lebedev v takej fáze osobnej pohody, alebo predviedol také postavenie, ktoré značí výrazné sebavedomie. Antonín Staviaňa bude mať o čom rozmýšľať, ale hlavne budú mať o čom rozmýšľať jeho zverenci, pretože séria sa presťahuje do Zvolena.